Ak sem budeš cestovať, tak si dávaj obrovský pozor, pretože v tomto najpopulárnejšom meste sveta sa nachádza invázia ploštíc. Ploštice majú byť takmer všade, kde sa nachádza viac ľudí, to znamená v kinách, na letisku a dokonca vo vlakoch či v metre. Množia sa aj tieto videá, ktoré dokazujú, že ploštice sa nachádzajú v obývačkách či v spálniach ľudí. Namiestník starostu hovorí o invázii, pričom ohrození majú byť nie len turisti, ale aj dokonca olympijské hry, ktoré hlavné mesto Francúzska má hostiť už v lete 2024. Pošli video niekomu, kto rád cestuje, a napíš mi, či si už niekedy bol v Paríži.